Boxeristi z novomestského klubu Cerberos Gym majú za sebou gala večer v Považskej Bystrici. Za novomešťanov sa predstavili René Kopunec a Andrej Morávek, ktorého súperom bol 5-násobný majster Slovenska. Thajskí boxeristi z Cerberos Gymu majú za sebou ďalšie súťažné fajty. Počas soboty 15. júna sa dvaja zverenci Rastia Fraňa predstavili na gala večeri v Považskej Bystrici. Prvým novomestským fajterom, ktorý nastúpil pod plnými thajskými pravidlami, bol René Kopunec. Proti borcovi z Trenčína Adrianovi Tadlánkovi. Tento zápas Reno vyhral s prehľadom na body. V ďalšom zápase sa v ringu predviedol Andrej Morávek, ktorý vyzval 5-násobného majstra Slovenska Mária Zábojníka. Bol to veľmi pekný zápas, plný tvrdých výmen, ale bolo vidieť skúsenosť súpera Mária Zábojníka, ktorý tento zápas vyhral na body. Pred finišom v letnej sezóne čakajú fajterov z Cerberos Gymu zápasy v domácom prostredí na zelenej vode. 21. júna finálové zápasy Slovenskej Muay Thai asociácie. Sa tam zúčastnia borci zo Slovenskej Muay Thai asociácie, zo Slovenska a Čiech, ktorí sa celý rok zúčastňovali každého kola, kde nazbierali nejaké body a vlastne sa teraz v každej váhovej kategórie stretnú o opasok Slovenskej Muay Thai asociácie. Taktiež tam budú 3 profi zápasy, ktoré zastúpia borci z Cerberos Gymu. V profi zápasoch sa v prostredí pláže Barbar predstavia Rasťo Fraňo, Andrej Morávek a Dušan Máli, ktorý nastúpi pod pravidlami MMA. Akcia fajterov teda odštartuje v piatok 21. júna od 17. v priestoroch Zelenej vody. David Cvitač, Televízia Pohoda.